No povedz, 1, 2, 3 a počítaj. No. No dobre, už dobre. No ešte kľudne Zavinčuj, no, zavinčuj. Toto, čo si v škôlke. No toto isté, čo nemá detko. Ja aj toto detko kúpil Detko motorku. babička, detko babka. O babičke, no. Jak to ide, začína, neviem. Že tie basničky. Dnes máte babička veľký deň, či jak to je moja babička? Či... Barbarka, Poviem vám to celkom skrátko. Čo? Počkaj, neviem, či sme Mamka nevideli. vypla. Neprekrutili? Nie, jak oni to pretočia, jak to oni pretočia. Aha. No, teraz. No, teraz. Nefučíš do toho. Tak. No, No poviem. má trémulo, má. Poviem vám to celkom skrátka, babička je kamarátka. Taký koláč makovník neupečie veruník. A môj detko nemá chyby. Naučil ma chytať ryby. Takot sklinec chopať futbol môjho detka by som nedal. Krásne. No a teraz vinčovačku, lebo vinčovačku nemá dedo. Vinčovačku nemá dedo. Ja som. Ja som malý vinčovník, zavinčujem ako nik. Šťastie, zdravie rodine, nech všetko zle pominie. Krásne. Teraz, no ešte čo Ešte vieš? čo vieš? Koník skáče ho. Však ty veľa vieš. Veľa, ale zrazu ani ja si neviem spomenúť. No. Ja mám babku, babičku, ráno varí kávičku. Izbu riadi perie šaty, ja mám babku poklad zlatý. Taká si krásna. No. Dobre, teraz Vilko, Vinčovník. lebo dedo berie. Na tréning. Dedo berie. Nejakú basničku takú Ale dedo berie, ale však vinčovačku. Nestraš s dedom, nestraš s dedom, dobre? Nestraš s dedom. Nestraš s dedom. Dobre. Dedo nič neberie. Napríklad. Čo chceš? Ako chceš? Tak čo chceš? No? Však keď sú vinčovačky na Vianoce, Ale toto povedz, vinčovačky. že prší, akože... Však ty vieš veľa, ty vieš. No to dobré. Ty veľa vieš, no. A to pekne do mikrofónu. Aj mám aj toto. No poď nižšie. Ešte rolniček. Prší, len celé je na sneh, žiadna nádej nie je. Okolo domu sama mláka, z toho gúľať snehuliaka. Decka, ja mám nápad, nebudeme na sneh čakať. Z igelitu vliec ma každá, nachytáme do nich dažde. Postavíme vodu liaka, nech tá mláka nás nech čaká.